zápasu? Tak hodnotenie dnešného zápasu. Ja myslím, že sme sa poučili zo zápasu z Olomouca a vlastne do prvej tretiny sme išli, aby proste výsledok bol 0-0 a pozitívny pre nás. Vlastne dostali sme sa do vedenia 1-0, kedy sme prestali nejaké oslabenia a vlastne prišli naše góly a tým by som povedal, že sme ovládli celú hru. S jakou taktikou ste šli vlastne do úvodního střetu, do dnešního střetu? Tak určite sme nešli brániť. Hrali sme síce zozadu, ale každý proste puk, ktorý olomouckí beci nemali pod kontrolou, tak sme sa snažili po nich vyleteť, aby sme získavali pásmo a aby sa nedostali vlastne ani do našej tretiny. Vlastně na začátku třetiny měla Olomouc velký tlak, vlastně tam padnul i gól, puk se tam vlastně kutal po brankové čáře. No, tak ono v tom zápase nemôžeme mať šance len my. My sme tých šancí dnes hodne premrhali a to, že mali šanci aj Olomouc, tak proste to už je ten hokej. Vlastně Radek Duda ve spolupráci s Milanem Kraftem dali krásný gól, uklidnil vás ten gól na 2-0. Tak samozrejme, pretože dlho bol výsledok 1-0. Ako nie, že by sme sa strachovali o výsledok, aby náhodou nezrovnali, čím by zdramatizovali celý zápas. Ale určite na 2-0 dať góla, to je super pre mužstvo, pozdvihne to psychiku a hneď na to pár minút sa dal tretí gól a bolo po zápase. Vlastně Radek Duda v dnešním utkání vyfasoval 8 trestných minut, ovlivnilo to jak zápas? Ovlivnilo. Ono by to možno ovlivnilo, keby sme dostali v tých oslabeniach gól, ale tak to patrí k hokeju a či už bol Radek Duda alebo niekto iný vylúčený, to už je úplne jedno. Ubranili sme to a výsledok je 3-0 a hotovo. Finále je vlastně doma, jaké jsou pocity? No tak pocity. Teraz máme hlavne 2 dní voľná, treba trošku zregenerovať a v útorok na to nabehneme, ako by to bol ďalší zápas. Co říkáte vlastně na atmosféru tady v stadioně? Výborná atmosféra, ako klobúk dolu pred divákmi a len tak ďalej nech fandia na to finále, aby to išlo tak ďalej. Najlepšie by bolo na 4-0, no ale to už bude asi ťažší super, takže s hlavou nahoru a proste ísť proti tomu. Sledujete vlastně sérii Karlových Varů, který hrajou skupinu Play-Out v extralize? Pravdu povedať, sledujem určite, pretože je to môj bývalý zamestnanecký klub. No a ako ja k tomu nemám čo povedať, no tam proste sa nedarí týmu a ja im len fandím, aby sa nedostali do tej baráže s nami, pretože verím tomu, že by sme ich porazili. A jaké by to vlastně bylo pro vás, jaký by to byl pocit s ním a tu baráž hrát? Práve hovorím, že pre mňa by to bolo tým viac vyhecované, že by to boli Vary a o to by to malo možno väčší impuls. Tak jo, děkuju moc a štěstí. Dovidenia.